Čau čau ľudia, vítam vás u vylosovania našej súťaže o Minecraft Gift Code. Všetky mená som si zapísal a jedno meno, čo vyhralo ten Gift Code, je v tejto čestke. Jedným kliknutím na tú čestku uvidíte, kto vyhral túto súťaž. Výhercom Gift Codu je Galador Joje, takže mu veľmi gratulujem. Dúfam, že si ten gift code užije a ďakujem za toľko odberateľov a idem mu napísať, či je čakať, alebo áno. Doručená pošta, komu Galador Joje, vyhral si, gratulujem, vyhral si gift code. Tu je ten gift code. Tak. Teraz pošlem ten gift code, ale aby ste ho nevideli, tak zastavím to video. Takže mu gratulujem, ďakujem a ešte ďakujem za toľko odberateľov. A koľko máme čas? OK. A ďakujem za toľko odberateľov a čau čau do ďalšieho diela.